Práve sa nachádzame v obci Vrakúň pri jednej z našich realizácií hliníkových okien a dverí. Klientovi sme realizovali hliníkové dvere so zrkadlovým sklom. Klient si objednal od nás hliníkové okná z rady Aluprof v antracitovej farbe s trojsklom so súčtom 48 mm. Ako štandard našim zákazníkom taktiež aj tu sme dali klientovi bez príplatku teplý medzisklený rámik značky Swiss Spacer. Ďalej si klient objednal od nás 4 posuvné systémy z hliníkovej rady Aluprof MB77 s hliníkovým bezbariérovým prístupom. Hliníkové okná a posuvné systémy sme izolovali izolačnými páskami z exteriéru a z interiéru, aby sme zachytili tepelné mosty. V celku klientovi sme realizovali 7 hliníkových okien, 4 posuvné systémy a 1 vchodové dvere. V súčte tieto produkty majú váhu 1800